Zdravím. Trošku sa meškáme. Nevadí. Dobre. Aj. Zdravečko. Nazdar. Sopiky zapletené. No. No ešte boli do lesa včera. To budem poprosiť, keď sa dá, že tento sa naspäť, tam sú háčiky. Ja som musel otvoriť potom. Lebo tam vidím, že dve háčiky sú tam, ktorí majú to. Lebo včera bol, Bystrice sme boli a... Predvčerom som neboli, hej. Ja som mu objednal, ale ešte neprišlo. No, v pohode. Objednané je. No dobre, a čo toto? Čo? Toto je tak. Taká hračka pre teba. Taká hračka? Á. Nič nemám. No, already cold. To bude elektronické potom do aplikácie, nie? To už je všetko elektronické. Všetko, ja som vám to vytlačila. Aha, dobre. Dobre. To vás poprosím jeden podpis. No, toto je vaše. Dobre. Doklad o úhrade, servisný protokol, záznam z elektronickej servisnej Dobre. knižky. Vždy, keď navštívite servis akýkoľvek Yamaha, tak vám tam napíše servis, doplní ďalší riadok, hej? Dobre. A tuto je tá prvá diagnostika vytlačená. Dobre. Že všetky normy sú, teda hodnoty sú nové. Pekne. Aj my ďakujeme. Asi sa uvidíme už budúci rok. A Dema, ja som chcel pýtať, ako zimovať ešte. Ja vám sem pošlem kolegu von z motoru. Dobre, ďakujem. Dobre. A ako budeme zimovať? Máme spraviť niečo? Odstaviť. Len, hej? Aby bola plná nádrž určite. Ono je dobre dať pri tom vašom benzíne stabilizátor benzínu. Aha, hociako to je jedno, nie? Taký do motoriek, v podstate stabilizátor, nie je zvyšovanie oktanu ani nič, ale stabilizátor benzínu sa to volá. Môžem to kúpiť, keď to máte, hej. Dobre, to sa kúpi. To je nič špeciálne, hej. Dobre. Ja ani baterku z mojej motorky nevyťahujem, ja ju celú zimu nechám tak, akurát aj bola plná nádrž. Dobre, natankovať stovku doplná a dať tam stabilizátor benzínu. Dobre. A nechať. Toto je na veľa. Tu na 25 ml je na 5 litrov benzínu. Aha, tak. To znamená... To ani to je vždy len takto stlačiť, dať si 25 ml do nádrže, zase stlačiť. Dobre. Zase to vybehne. Dobre. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Majte sa. Majte sa, pani. Dovidenia.